Tak ahojte fanúškovia Popradu, ja som Marek Hudec. Čaute, ja som Alan Drgoň. A dnes nás čaká Kamzik Challenge. Môžem hrať? 31. Je to je, á, už viem. 22. Jasné. Drgo, mám nejakú tú Pythagoriadu za sebou, takže... Neviem, ak som došiel na 31. Tak to neviem ani ja, to by mňa zaujímalo. Neviem, či si správne pamätám, ale mám taký pocit, že to bola Tomáš Tomek. Ja si myslím, že... Mike Dalhousen? Potom pomer rozmýšľam. Tak ja potom skúsim netradičnú odpoveď. Lebo viem, že som bol medzi prvými, tak skúsim seba. Lebo z tých nových hráčov, čo prišli. Z nás, čo sme tu minulú sezónu boli, podľa mňa to nebol nikto. My sme išli až tej druhej hvorky, čiže mať to nemohlo byť jasné. Lebo z tých nových. Idem po kabíne, rozmýšľam. A veľa chalanov tu ani není. Neviem, ty si myslíš, že to bol niekto z nových? Viem, že tí, my čo sme tu boli minulý rok, my sme až potom neskôr boli, sa mi zdá, ohlásení. No neviem, skús dať nejaké meno, alebo si na rade. Skúsim Šišo. Neviem, ja som bol stále v tom, že Rudy Tomek to bol, lebo viem, že bol medzi prvými oznámený. Čo to ešte prišiel? Čilo? Hej, ale tak ako nepredbiehaj sa. Tak hovor. Tak ja skúsim River, Rimša. Ani on nie. Počkaj, tak dám, ja dám Livy, idem ja, Livy. Brejo. To si nám moc nepomohol. To je tu popachala, no? Dobre, to je bude. Tak dám skok, skokého sme hovorili. Kto ešte? Tak ja dám Bialo. Je to možné, že Drgo zatiaľ je to veľké fiasko. Dobre, počkaj, idem už teraz. Vážne. Tak poviem toho Pinčiho, toho som nehovoril. Tak skúsim ešte Štefan Valuš. Mišo Vandas. Koho sme ešte nepovedali? Neviem, sme povedali celú kabinu. Ale... Ešte musí niekto byť teda. Filip Mešar. Bože. S prehľadom 20. pokus. Ja som tam síce nebol, ale bol to taliansky super. Čiže ten tým sa volal Cortina. Asiago. Kamarát, bohužiaľ. Jak bohužiaľ? Si povedal nesprávne. Andrej Byčan. Nemám reakciu. Vedel som, ale... HC Slovan Bratislava. Ale kde? Aha. HC Leo Poprad. To som fakt zabudol. Toto bola podobná amatérčina ako ten môj taliansky tým. Nachytal. Tak s Mirkom sem tam prehodím reč o týchto veciach a... Ak ho správne počúvam, čo dúfam, že áno, lebo dobre si s ním rozumiem, tak by to malo byť Chorvátsko.
tak tu máš fakt dobré informácie. Nerozprávaš sa s ním, musíš. Ja sa vôbec nerozprávam. Fajn človek, pozdravujem. Na ňo len kričím, vždycky spomal. Skúsim teda začať ja. Počkaj, povieš nám aspoň, že koľko ich je? Nech trošku sa aj odrazíme. Nie? A podľa mňa je to taký chyták trochu tým, že je tam to slovičko nepretržite. To nie je chyták. No, svojím spôsobom je. Ale začnem teda ja. A je to zvolen. A... No, už stačí, idem ja. Už si nesprávne. Nesprávne. Ja by som začal Košice, Trenčín. Nepretržite, Slovan bol preč. Poprad. A to je všetko. Wow. A tak predsa len, ako myslím si, že na túto otázku, tým, že si skúsený rieši. Zvolen postupoval, myslím, 90. rokov ešte len do extra ligy. To no, oni predtým nehrali extra ligu. No. No tak ty si to pamätáš. Chceš tým niečo povedať? Že si skúsenejší proste, no. Tak ako okay, na lade, okay. Tak aj mimo ladu očividne. Bartečko? To je z aktuálneho? To tam nemáš napísané. Dobre, či môžem ešte teda odpovedať, keď... Hej? Ale Hudy nebude vedieť. Tak čisto iba s hráčom? S hráčom, hej? Hudy, toto neohádne. Ja viem. A majstrom sveta v čom? Aha! Takže je to Pinči v hokejbale. Nie, nie. Na záver by som chcel povedať, ani neviem, čo by som chcel povedať, ťažko kúšem túto prehru a zhorel som na mojich silných stránkach, ako je matematika, ale tak je život. No. Gratulujem Hudymu k víťazstvu. Ďakujem. Bola to férová hra. Je COVID. Len ťukáme, poď. Podľa mňa to bol niekto, kto bol predĺžený. Matúš Paločko. Ježiš, toto vystrihni. Matej. To je horšie, ako tých mojich 30. Toto si na mne strašne pochutná moja manželka. Určite aj svokor. Títo dva mi to dajú spapkať tú matematiku. Ale ináč som veľmi spokojný. Samé jedničky tu mám, takže a veľmi tak... pekne. Tak ahojte fanúškovia Popradu, ja som Marek Udec.